Podľa mňa vysoké. S veľkými prednosťami. A mladé. No, ani... Tak ja som nejaký vyberavý, takže... Takže... Sú to mladé, ani moc nie, skôr staršie. Celta Vigo. No, tak to... Bola jednoduchá. This is my sin. To tiež bola jednoduchá. Dúfam, že ja by mal také jednoduché, že kačo. Prvé auto myslíš, že ako kedy išiel do Talianska? Nie, nie. Dúžom do kusy. Ja pomôžem. Ježiš, tak to neviem vôbec. Ty, z toho veľkú kroku do toho. Neviem, typiem si... Audi? Nie? Favoritka. Hej? Poznáš to? Hej, že to poznám. Ale to bolo také, no, na skúšku, ale... Ja bolo... nežijem to. Som parkoval v Tesku. Pri štadióne. Ja, tam je to Tesko. Chodil som na tréning pešo. Potom. Podbrezo? Nie. Počas, ty si vlastne ty, si tam pri Prievidzi. Prievidzi. No. Čo je dobre uvariť? Sa vyzerá, že vieš všetko dobre uvariť, takže... Dobre. A teda neviem, ja si myslím, že dosť vie to uvariť. Keď má tú reštauráciu, tak asi musí veľa vecí vedieť uvariť, alebo... Ale tak to konkrétne neviem. Neviem úplne veľa, ale snažím sa. Aj. Experimentujem.